Určite čerstvosť, to by som dal ako na prvé miesto. Samozrejme pozerám sa na lokálnosť, odkiaľ to kura pochádza, alebo respektíve pôvod. A samozrejme v neposlednom rade sa človek pozerá aj na cenu. Pre mňa je dôležité vedieť pôvod mäsa pri varení, pretože lokálne produkty si lepšie vyhľadať informácie o nich. Mám takú väčšiu istotu, že varím z lepšej kvality. Áno, čítam si informácie na obaloch produktov, pretože si myslím, že to je dôležité. Je tam určená trvanlivosť, ktorá je naozaj pri varení dôležitá, a informácie aj o pôvode. Áno, viem, takto sa označuje pôvod hydiny na Slovensku a tento konkrétny symbol označuje Hyzu ako slovenského výrobcu. Takže ak máte radi čerstvé, lokálne a cenovo dostupné mäso radí, preto hľadajte v obchodoch toto označenie.